du-du-du, du po létu, do satu du i do předu du. Du-du-du, du po létu, do satu du i do předu du. Dobrý. Pojď na mňa, ideme 30. Áno. Kde ke mení, tam kde stále? Áno. Doktore? Ideme. Nesie vám tašku. Dobrý. Ahoj. Baterka. Nič. Tu som. Toaleta ešte. Ah, dobrý, všetci sú tu. Duo najlepších advokátov, pozrite, pán Kamenec. Vám tu pána Kamenca ešte vidíte. Tak. Až dve advokátske SA. To je teda... Sa musela Petková šmáhnuť po vrecku. Najprv delám to právne. Prečo? Neviem. Ja viem, že máte, ale či si nechcete dať trápne prísobne? Tak trápne, všetci sme trápni celý život svojím spôsobom, viete. Nechcete tu povedzte, to čo rozprávať, len tak, aby niečo rozprávať. Koľko môžete to, aj chvíľu tým, že žiadny stres, nestresujte sa, nemusíme konverzovať násilne. Tak ja môžem aj ako milo, slušne, ako, že ja nesom, kedy som ja bol násilný, pán Kamenec, viete to. Nie násilný. A násilne. Ja, že máte dojem zo mňa, že je už násilne, že budem vás nutiť do konverzácie. No nič, doba sa možno otočí za chvíľku, viete, už nebude taká sláva, jak niekedy. Uvidíme, čo bude, viete, to nikto nevie. Sa menia časy. Raz tak, raz tak. Teraz na mestské súdy to prejde, tento súd to nebude skončený za 10 rokov možno aj, ne? Keď sa to pomieša všetko teraz, možno aj písiť a postaviť sa, kto vie, čo to bude. Sme tu boli 4 krát. Hej, ale tak COVID si nevyberá pacienta. A viete, ešte aj zaočkovaný som bol, poctivo 3 krát. Aj tak ma to chytilo, lebo to nevedia, viete, ja poctivý občan, žiadny konšpirátor, hej. A vaša klientka zaočkovala sa? Ja neviem. Vidíte, čo toto mi nehovorí. Dobre, dobre. Pre neoprávnené skracovanie osobných údajov. No dobré, že sa budete blamovať, keď to bude zamietnuté, viete, ako... Lebo advokát, taký, jak vy, by sa mal žiadať, že toto není trestný čin. Dobre, ale ak budem oslobodený na konci, dostávame sa, odovzdáte advokátsku licenciu, bude pokoj na Slovensku. Ja neodovzdám sa, ale ja sa s vami stávať nebudem. Vy ste presvedčení, že to je trestné. Dobre. Lebo podľa mňa vy tú klientku tlačíte, hej? My ho stíhame, toto je konečne najväčší zločin daňov, ktorý... Koľkokrát som vám povedal, že ako sa napísal som 3 krát, než sme dali trestné oznámenie. Normálne sme povedali veľmi jednoduché. Áno, dobre. Čiže vy viete, že som nedával najprv trestné oznámenie a potom som vám... Jasné, však... A viete, ako ste s tým naložili? Však už sme na súde, na súd to posledný. A viete, ako ste naložili s tým, keď som vám napísal slušne, absolútne slušne. Jak? Viete, čo ste s tým spravili? Nie. No ja viem. Čo? 3-hodinovú reláciu o ničom. Nie, že to je obsahovo prospešná. No, nie, nebolo obsahovo, bolo to blbosť. Ja som vám povedal, že vy mašte, je jedné, že to toho ste čo spravili. Ale však kataster, ak zjadali ste aj kataster, telefónny zoznam, zlaté stránky. Každý má nejaký. Register občianských združení. Každý má nejaký zákon. Jasné. Jasné. Ja mám zákony, tak ich rešpektujem, chodím poctivo na súdy. 20 rokov. Nie, zákony, dôvod na spracovanie osobných údajov. Dobre, a už skončilo to konanie, čo dala na mňa nejak pôjdeť na ochranu, úrad pre ochranu osobných údajov, nedala. Dala, ale nič z toho. Neriešite, no. Akože riešte si svoje, chodí dobre, na súd. Dobre, tedy, keď máte. Ale keby som nechodil, som vo väzbe, viete. No.
Ja som jeden z najpoctivejších chodičov na súdy. 50 trestných konaní. Okay. Hej. Sem tam sa... Dobre, teraz bol COVID. Rešpektujem, ale časom dal vedieť všetko. No. Čas ako čas. Ešte advokátovi volám, či mám ísť aj s horúškom, že ja nebudem problém tu sedieť s horúškom. Všetci boli. Ja viem, ale ja som chcel ísť aj s horúškom, aj s teplotou. A povedal, nebo potom ťa budú ešte stíhať za úmyselné šírenie nakazlivej choroby. Hey. Ale ja by som prišiel aj chorý. No. Dobre. Zarobili ste už na Markize, tak už robíte také veci, čo sú otravné iba. To čo? Ja, vy ste z prokuratúry. Vy ste za prokuratúru, čo? Nie? A už išiel dovnútra, hej, som si nevšimol. Či vy ste za tú pani, za tú z Košic, nie? Aj tam ste presvedčení, že trestný čin sa stal, hej? Že skutok sa stal. Nie. Sedel sám policajt a sám začal trestné konanie. Ja si beru lustráky. Dobrý deň. Prosím? Pozorujem, či Vrablanský tu nie. Aha, nie, moja práca v Vrablanský. Tak kamenec prišiel, poctivo. Kamenec primitívny. Tak budem mať najväčšiu trofej po kočeru, vieš, ako odsúdený Daňo. On si myslí, že dneska už ma odsúdi možno, vieš, to je hlupak. No, takže sú dobrá, a mám osobné povahy podľa paragrafu 377 odst. 1 trestného zákona. Ďalej pokračovať sa prečiť neoprávneho nakladania s osobnými údajmi podľa paragrafu 471 písmena a trestného zákona. Spoluprácu na ustanovenie paragrafu 122 10 trestného zákona. Súber spečného podnecovania podľa paragrafu 377 trestného zákona. Takisto pre prečiť internista podľa paragrafu 341 písmena a trestného zákona. Že budem si tu, ja chcem povedať, že chcem si to nahrávať na zvukový záznam, aby nebol nejaká starosť z toho. Chcete požiadať, že sa vám čiňa? Áno, áno. Jednu vec. Hej. Prokurátor žiadal sudcu, aby sa nenahrávalo hlavné pojednávanie, čo je absolútne nemožné, pretože zvukový záznam je možný na každom trestnom pojednávaní, neobrazový, zvukový. Čiže v tejto súvislosti ja už okamžite podávam aj podnet
na generálnu prokuratúru na disciplinárne stíhanie prokurátora Martina Sýkoru, pretože sudcu navádzal na nezákonné konanie. Hej? Aj vám, keď sa niečo také stane, robte to rovnako. Boli už x prípadov, kedy prokurátor bol potrestaný, pretože len nemá čo navrhnúť nezmyselný návrh. Hej? On má byť vzdelaný natoľko, že takéto návrhy sa nepodávajú. Tam sa nemá čo rozhodovať o tom, či sa nahráva alebo nenahráva zo zákona ktokoľvek na trestnom súde. A to nemusí byť ani súhlas sudcu. Môže zvukovo nahrávať. Jedine, že tam boli nejaké utajované skutočnosti, prípadne keby napríklad bola vylúčená verejnosť, aj tam sa nemôže nahrávať. Ale riadne trestné pojednávanie, bežné, klasické, stále. Čiže podávame návrh na disciplinárne stíhanie prokurátora, ktorý možno nikdy nemal byť ani prokurátorom, Martina Sýkoru. Moje veci pochybil dokonca tak, že 10 mesiacov spôsobil prieťahy v konaní, keď to bolo vo väzbe. Čiže opakovane, len samé nezákonnosti zo strany Martina Sýkoru. A keď podal na mňa obžalobu, tak kvalitnú obžalobu, že ja mám ísť do basy, príklad za to, že som zverejnil dátum narodenia Zuzany Petkovej, alebo že som iba zakričal vulgárne na stanici, keď mi neznáme osoby nás začali napadať. Hej. Na vyprázdnenej stanici takmer. Hej. To nebola vulgarita prednesená pred davom detí ráno, keď idú do školy, hej, o 10. v noci. Prípadne, keď som zauvažoval o konaní, o pochybnom konaní jednej z najhorších sudkyň Ivety Ivelantovej, hej, štatisticky jedna z najhorších rozhodovacích schopností vracaných vecí, hej, tak za to do basy. Hej. Čiže, keď je tak kvalitná obžaloba, tak kvalitná, ani nechápem, prečo ten prokurátor Martin Sýkora sa za ňu hanbí, aby to verejnosť nepočula. Však on by mal mať Nobelovú cenu dostať, že Daňo by mal ísť do basy za tak kvalitnú obžalobu, ako on podal, a sa ňou píšiť, lenže on sa už hanbí. On nechce, aby bola čítaná, alebo aby verejnosť počula, čo sa deje vo vnútri miestnosti. Takže to je... Presne preto to treba ukazovať, aby sme videli, aké zhovadilosti sa tu páchajú. Takže tak. No. Chcem niekúra zostanú področiť dnešné malé dvojená, kde sa začať ja. Ja som všetký. Chcete uzavrieť dohodu o vine a treste? Z našej strany. Vy? Absolutne vylúčené. Stačí povedať. Takže prosím, má prokurátor prednického zdravu. Ďakujem. Vážený súd, vážený prítomný, obecná prokuratúra Bratislava 1 podala obžalobu na tú prítomného Martina Daňa na tom skutkovom základe, že bode 1 na 29.9.2009 v Bratislave na železničnej stanici Bratislava, hlavná stanica Bratislava 1 v čase okolo 22.00 hodine. Potom ako v priebehu cesty vlaku IC524 zostupom zo železničnej stanice Košice v čase o 17.12 hodine a z príchodu do železničnej stanice Bratislava hlavná stanica v čase o 22 hodine v povinne miestnikovom otvorenom vozni vyhodoval záznamovým zariadením zvukový a obrazový záznam niekoľkých cestujúcich, pričom ako sa prechádzal vozňom, pristával sa pri skupine 4 osôb, s ktorými nadviazal rozhovor a úmyselne s nimi vyvolal výmenu názorov, pričom uvedol, že majú v úvodzovkách vymulovanú hlavu americkými mimovládkami z úvodzoviek a po chvíľke sa presol späť na svoje sedadlo, vyhotovoval zvukový obrazový záznam objektívom, sa zameral na osobu Petry Ludohradskej a Jana Jursu. Neustále ich snímal a na adresu Petry Ludohradskej dvakrát uviedol. Táto stará okruta bola nejaká nervózna, nie je potrazená v tom zátvore. Následne sa priblížil so záznamným zariadením do zóny intimného priestoru Petry Ludohradskej, ktorá mu uviedla, celý čas som vám nepovedala žiadne slovo a vy ste mi povedal, že mám vymúvať mozog americkými mimovládkami, ktorý mu uviedol na čo reagoval slovami v úvodovkách, no máte to len dôvodovie. V dôsledku toho Petra Ludohradská uvedola Daňu pravej ruky do oblasti tváre, ale Martin Daňo začal oblaku vykrikovať slova úvodovky obyčajná kurva si, čo si to dovoluje, že mňa fyzicky napadnú, čiarka, ty piče jedna, čiarka, obľajaká blondierta kurva,
koja dôvodovej. A následne po krátkom konflikte sa presunul on s vládou Slovami ľudzovky. Všetko je náhradné, tí hajzeli mu jebaní, požratí a tí blondiate kurva, ty ešte uvidíš, konec ľudzovej. Kde na nástupišti číslo 3 ako jediný značne zvýšený hlasov okrem iného uvádzal nadávky ako ľudzovky. Hajzli jedným, čo tu je kurva, kurva čiarka, čo si to dovoluješ, ty kurva jedna blondiata, koniec ľudzovej. Po čomu Petra Rudohradská výslovne uvedla vôzovky, neprem si byť nahrávať na koncu vôzoviek. Avšak napriek tomu ju a priestor nástupišťa neustále snímal a vykrikoval slova vôzovky. Primitívny hajzel, takýto smradí, toto je slušné Slovensko, koniec vôzoviek. A presúval sa po nástupišti smerom do podchodu, počas čoho snímal osobu Jakuba Jursu a vykrikoval nadávky vôzovky. Čo si dovolil tohto človeka napadnúť, vyhajzelový jebáne, čiarka, čo si dovolil napadnúť tohto človeka, čiarka, predstav sa svojím menom, hrdina vyjebáne, čiarka, predstav sa svojím menom, ty špina liberálna, konec vôzovek. Na základe čoho sa ho Jan Bursa v podchode dotazoval, prečo kričí, na čo Martin Daňo neustále kričal, uvádzal nadávky ako vôzovky. Požadám vyjebaný, budeš riešený v trestnom konaní, ty špina, to je zvôzovek, a požadoval od Jakuba Jurs osobné údaje, na ktoré on však nereagoval a tak sa presúval podchodom. Pri schodoch Martin Daňa pokračoval s vulgarizmami a kričal vôzovky, to je ono nácet. Hajzel jedný ožratý a takto náhradné rozhovory na záznamnom zariadení napriek výslovnému nesúhlasu Petry Rudohradskej zverejnil na internetovej stránke www.youtube.com, čím zasiahol osobnostných práv Jana Jursu, Jakuba Jursu a Petry Rudohradskej a spôsobil vážne minú na občianskej cti a ľudskej dôstojnosti. Bode 2. Dňa 18.6.2019 v čase o 08.02 hodine uverejnil na sociálnej sieti Facebook z užívateľského profilu Martin Daňo, pomočka Martin Daňo, príspevok, ktorý bol doplnený o internetový odkaz na tzv. Google Drive, ktorý je verejne prístupný aj iným osobám, na ktorý vložil a zverejnil uznesenie okresného súdu Bratislava 2 číslo konania 18C27/2019 pomočka 33 zo dňa 3.6.2019 obsahujúce osobné údaje Zuzany Petkovej, jeho sa meno, prezvisku, dátum narodenia, adresa trvalého pobytu a to bez ich anonymizácie a bez predchádzajúceho súhlasu Zuzany Petkovej s ich zverejnením, pričom o týchto sa dozvedel v súvislosti so Zuzanou Petkovou uplatneným ústavným právom na súdnu ochranu v rámci civilného sporového konania vedeného pre okresným súdom Bratislava 2 pod číslom konania 18.27.2019, nakoľko mu dňa 18.6.2019 bolo doručené uznesenie okresného súdu Bratislava 2, číslo konania 18.27.2019, pomočka 33 z dňa 3.6.2019, vykonateľné dňa 18.6.2019, vydané v rámci civilného sporového konania po žalobu Zuzany Petkovej voči obvinenému Martinovi Daňovi ako žalovanému o nariadení neodkladného opatrenia, ktorý mu súd uložil odstrániť z web stránky www.youtube.com z kanálu Martin Daňov, pomočka alebo Lomitko, Gin z web stránky www.tankis.sk, www.gin.press, Lomitko Ebal, Lomitko Martin, pomočka Daňov a www.lomitko, politika na Facebooku, .cz, lomitko, takže pomočka tak, pomočka Slovensko, ako aj v predmetnom uznesení okresného súdu Bratislava 2, číslo konania 18C27/2019, pomočka 33 z dňa 3.6.2019, bližšie špecifikované záznamy a videá, ako aj odstrániť zo sociálnej siete Facebook z užívateľského profilu Martin Daňo, pomočka Martin Daňo, v uznesení okresného súdu Bratislava 2, číslo konania 18C27/2019, pomočka 33 z dňa 3.6.2019, budete špecifikované príspevky, ktoré sú respektíve boli namierené voči Zuzane Petkovej. V bode 3, dňa 2.7.2019, v čase o 08.08 hodiny, uverejnil na sociálnej sieti Facebook z užívateľského profilu Martin Daňo, pomočka Martin Daňo, príspevok, ktorý bol doplnený o internetový odkaz na tzv. Google Drive, ktorý je verejne prístupný aj na iným osobám, na ktorý uložil a zverejnil nepodané odvolanie voči uzneseniu okresného súdu Bratislava 2 po číslom konania
18.27.2019/33/3.6.2019 vrátane prílohu odvolania, obsahujúce osobné údaje Zuzany Petkovej v rozsahu meno, priezvisko, dátum narodenia, adresa trvalého pobytu, súkromné mobilné telefónne číslo, a to bez ich anonymizácie a bez predchádzajúceho súhlasu Zuzany Petkovej s ich zverejnením, pričom o týmto sa dozvedel v súvislosti s Zuzanou Petkovou uplatneným ústavným právom na súdnu ochranu v rámci civilného sporového konania vedeného pred okresným súdom Bratislava 2 s podpisom značkou 18.27.2019, nakoľko do dňa 18.6.2019 bolo doručené uznesenie okresného súdu Bratislava 2 číslo konania 18.27.2019/33 zo dňa 3.6.2019 vykonateľného dňa 18.6.2019 vydané v rámci civilného sporového konania o žalobe Zuzany Petkovej voči obvinenému Martinovi Danovi a to žalovanému nariadenie neodkladného opatrenia, ktorému súd uložil odstrániť web stránky www.youtube.com z kanálu Martin Danov/Gin z web stránok www.takže.sk www.gmail.press/ebal/martindanov a http://dvojpunkta/politika na Facebooku sk/takže.slovensko v predmetnom uznesení okresného súdu Bratislava 2 pod číslom konania 18C/27/2019/33 z dňa 3.6.2019 bližšie špecifikované záznamy a videá, ako je odstranenie zo sociálnej siete Facebook z užívateľského profilu Martin Daňo, uznesenie okresného súdu Bratislava 2, číslo konania 18C/27/2019/33 z dňa 3.6.2019, bližšie špecifikované príspevky, ktoré sú respektíve budú namierané voči Zuzane Petkovej. Bode 4, dňa 3.7.2019 v čase o 18.58 hodine uverejnil na sociálnej sieti Facebook z užívateľského profilu Martin Daňo, príspevok, ktorý bol doplnený o internetový odkaz na tzv. Google Drive, ktorý je verejne prístupný aj iným osobám, na ktorý uložil a zverejnil uznesenie vydané v predmetnom konaní okresným súdom Bratislava 2 pod spisovou značkou 18.27.2019 z dňa 3.7.2019 uložení povinnosti obvinenému zaplatiť súdny poplatok za podané odvolanie obsahujúce osobné údaje Zuzany Petkovej v rozsahu meno, priezvisko, dátum narodenia, adresa trvalého pobytu a to bez ich anonymizácie a bez predchádzajúceho súhlasu Zuzany Petkovej z ich zverejnením. Pričom o týchto sa dozvedel v súvislosti s Zuzanou Petkovou uplatneným ústavným právom na súdnu ochranu v rámci civilného sporového konania vedeného pred okresným súdom Bratislava 2 pod spisovou značkou 18.27.2019, nakoľko mu 18.6.2019 bolo doručené uznesenie okresného súdu Bratislava 2 pod číslom 18.27.2019/33/3.6.2019 vykonateľné dňa 18.6.2019 vydané v rámci civilného sporového konania o žalobe Zuzany Petkovej voči obvinenému ako žalovanému a ako žalovanému Martinovi Daňovi o nariadenie neodkladného opatrenia, ktorému súd uložil okrem z webstránky www.youtube.com z kanálu Martin Daňovomu Gym z webstránky www.youtube.sk www.martin.daniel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 .martin.da
Bratislava 2 pod číslom konania 18.24.2019-33.3.2019 bližšie špecifikované príspevky, ktoré sú respektíve boli námerené voči výborné 5 kovory. V bode 5. Dňa 22.6.2019 priame nadväznosti na doručenie vyprosenia okresnosti Bratislava 2 pod číslom konania 18.27.2019-33.6.2019, ktoré bolo uložené a zverejnené na tzv. Google Drive na živo vysielanom videu s názvom pomocou Live 2.0
prosím vojvodka, nezabijete Petkovú, možná advokátu z OQ, ani ESET, zátvorka druhý diel, zátvorka symbol numerovníka čísla 11, budka 150, komentátorej diálogu na to video, následne verejnom na YouTube kanále z web stránky www.youtube.com z kanálu Martin Danielovnú Jean uvedol od 0,6-30 minúty vozovky. Preto vás všetkých vyzývam, všetky videá, čo návrhli na moje vymazanie, by ste mali šíriť všetci bodka. Tam je urobím zoznam toho bodka, im zúvozovek následne od 0,8-12 minúty uviedol. Takže pozrite si na mojom Facebooku, tam sú linky na Google Drive, všetko, čo chcú vymazať, osobné údaje. Teraz mi dneska prišla výzva, preto aj toto video robím. 21.6. Dneska výzva, aby som splnil linka súkora, všetko vymazal, aby som nenakladal s osobnými údajmi, lebo za osobný údaj už považujú aj meno Zuzana Petková, tak sú hlúpi tie advokáti. Spojenie s dátumom narodenia a tak, ktorým zúvodzovek. A teda verejne vyzýval na šírenie záznamu, videí a príspevkov, na ktorých odstránenie bol obvinený na základe uznesenia okresného súdu Bratislava 2 pod číslom konania 18C/27/2019/33/3.6.2019 pokyny za účelom ochrany osobnostných práv Zuzany Petkovej, a ktoré uložil na tzv. Google Drive, ktorý je verejne prístupný aj iným osobám, či verejne podnecoval a vyzýval na neplnenie dôležité povinnosti vyplývajúcej z uznesenia okresného súdu Bratislava 2 počas súdovania 18.27.2019/33/3.6.2019 ako rozhodnutie štátneho orgánu vydaného na základe zákona, ako aj zmarenie účelu vydaného uznesenia okresného súdu Bratislava 2 počas konania 18.27.2019/33/3.6.2019, či mal pokračovať v porušovaní osobnostných práv Zuzany Petkovej. V bode 6 dňa 8.11.2018 verejno na internetovej stránke www.youtube.com pod názvom úvodzovky Iveta Vilantová zakázala dania, výkričnú stilovná súdkina alebo justičná župa, odtazný výkričnú pojedúvodovej obrazovú zvukový záznam, trvaný 2 minúty 29, v ktorom je súhlasu súdkina okresného súdu Bratislava 5, júdor Iveta Vilantová zverejne 2, v rozpore so zákonom zvukovou podľa paragrafu 34, odsek 7, zákonom číslo 385, zákonom o súdcoch a prísediacich a v čase o 0.30 na minúte obrazovú úkodov záznam, ktorý vstúpe do pojednávacej miestnosti pobúval úvodzovky, netrvalo také lieky otázne, ktoré bolo v čase o 0.53 minúty. Zverejneného príspevku zareagoval na odobretie rozvýkonnosti pojednávacej miestnosti úvodzovky. Toto je žumpa, koniec úvodzovej. V čase 0.14 minúty zverejneného prístupu posmešne uvedol odzorky. Toto je súd, vykričný prehovorec, a v čase 0.14 minúty zverejneného. Toto je drzosť. A taktiež zverejne obrazovú zvukový záznam trvaní 14 minúty, 30 sekúnd, 14.30 minúty. Na internetovej stránke www.youtube.com pod názvom úvodzovky live súd s policajtom Ľubošom Kifanákom, novinár Martin Daňov mal zakázaný vstup výkričný konec úvodzoviek zachytáva priestor pred pojednávacou miestnosťou na okresnom súde Bratislava 5 a v čase o 0.37 minúty zverejneného príspevku sa vyjadruje o súdkyni okresného súdu Bratislava 5 výbore Ivete Vilantovej úvodzovky. Ja tu stojím, kde Vilantová, len za to, že som kritický voči nej ako súdkyni, ktorá má kvantum vrátených vecí, čiarka hej. Koniec úvodzovie v čase o 0.1.34 zverejneného príspevku do úvodzovky. A toto vás súdi? Takéto justičné čudo tu ide súdiť? Hej, proste. Do úvodzovky v čase od 0.4.10 minúty do 0.4.35 minúty zverejneného príspevku uvedol úvodzovky. Keď súdkyňa nerespektuje zákon a tu ma ide vylúčovať z pojednávacej miestnosti, na chodbe rozhodne jak nejaká špina. No, tak som zvedavý. Dúfam, že poču dovnútra, ja preto musím zvyšovať tón hlasu, aby môj tón prenikol dovnútra cez túto miestnosť. Hej,
aby to počuli tieto skorumpované uši dovnútra, skorumpované uši. A to vám poviem prečo. Takže Milan Tovar, koniec. Teda, hore. Ďalej v čase o 0,5-48 minúty zverejného príspevku uviedol úvodzovky takéto súdkyne a toto robí z justície projekt úvodzovej v čase od 0,7-54 minúty do 0,8-32 minúty zverejného príspevku uviedol úvodzovky. Ona tu sa dokazuje, že Milantová je zrejme na tvrdých tabletkách, hej, tvrdé tabletky, možno aj drogy už tu mali, hej. Ja nechcem byť ako nefejerný z hlúpostiarem, ja to nemám uverené. Ja iba keď takúto osobu vidím, to je vždy pomalé a psychotropné látky ma napadnú, lebo normálny trezvý človek toto nedokáže povedať na súde, ako súdkyňa. A to vidieť toto video, kde ku pánovi dalo na stôl, na predsedničku súdnej rady, na sudcovskú radu a na ombudsmanku, že čo si to dovoluje radovi občanovi a ešte najviac novinárovi túto na chodbe povedať, že nepustí do pojednávačky. To mám byť zastrašený teraz? Nechápem. To mohla byť aj vyhražka. Konec úvodzovek. V čase od 09:52 minúty do 10:02 minúty zverejneného príspevku na adresu Milantovej uviedol. Úvodzovek dole. Ja už bije život. Ty už bije život, pardon. Čiarka. Pani Milantovi. Tak, tuto vidno, že ona chodí po vša, pohybuje voľne a tliacha 3 na 4 ani nevie, čo, hej, z rozrušenia. To je výrobne. V čase o 11:27 minúty zverejneného príspevku opäť na adresu, ktorý je Milantovi uvedol úvodzovky. To je župa, výkeričný, konec úvodzovky. V čase od 13:30 minúty do 14:30 minúty zverejneného príspevku na adresu, ktorý je Milantovi uvedol úvodzovky. Takže videli ste, jediného dňa obmedzili na vstupe do miestnosti. Prokurátor mlčal na to. Toto je hrozné. Jediný to nemohol vstúpiť do pojednávacej miestnosti. Odporné. Miestnosti vstúpila justícia 20% minus dole. Že vraj som vyhotoval obrazový záznam súdky je bez jej súhlasu pre pojednávanie. Neuveriteľné. Čistá politická objednávka na selekciu. Alebo na odstranie jedného jediného novinára, ktorý tam bol a ktorý zverejňuje celá vec. Takže tak, pani Milantová, napísali ste si ortiel. Ortiel konca vášho fungovania v justícii, pani Milantová. Dnešnú noc si zapamätáme, je významný dátum 6. november, zajtra je súd v Luxemburgu, to rovno v Luxemburgu na Európskom súde, na Európskom dvore, ukážem tlačovému ataše a sa mu dám vyjadriť k tomu, že čo sa deje na Slovensku. Takže tak, konec úvodovia. Ktorý dňa 6.11.2018 vyhodoval profesor Hortesnou funda, stala 5 na protokolie, 4 v Bratislave, teda v bode 1. Sa dopustil slovne na mieste verejnosti prístupnom hrubej neslušnosti a tým, že nápadol iného a čím spáchal záležitým spôsobom konania na viacej osobách, porušil dôvernosť neverejne predmyslených slov alebo iného prejavu osobnej povahy tým, že ho neoprávnene zachytil za zaznameným zariadením a takto zhotovený záznam prístup do tretej osobe alebo iným spôsobom použil aj identitým spôsob vášho výmena práva. Bodok 2 až 5. Neoprávnenie prístupilo a zverejnil osobné údaje o inom. Osobné údaje o inom zhromačené v súvislosti s uplatňovaním ústavných práv osoby a čím spáchal verejne. Verejne podnecoval trestný čin a verejne vyzýval na hromadné vyplnenie dôležité povinnosti uložené zákonom alebo na jeho zákonu. V bode 6 sa dopustil slovne verejne a na mieste verejnosti prístupnom bude neslušnosť na jeho týdne nápadlo iného. O inom oznámil nepravdý údaj, ktorý spôsobil značnou mierou ohroziť jeho vážnu spoluobčanov, poškodiť jeho zamestnaní, narušiť jeho rodinné vzťahy alebo spôsobiť inú vážnu čin spáchal v bode 1. Prečo by to písal podľa paragrafu 364 odsek 1 písmeno a odsek 2 písmeno b trestného zákona s poukazom na ustanovený paragraf 138 písmeno e trestného zákona súdov s príčinou porušovania dôvernosti ústneho prejavu a iného prejavu osobnej povahy podľa paragrafu 377 odsek 1 trestného zákona bodom 2 až 5. Pokračovať sa prečím neoprávnym nákladom s osobnými údajmi podľa paragrafu 374 odsek 1 písmeno a trestného zákona s poukazom na ustanovenie paragrafu 120.10 trestného zákona súdov s prečinom podnecovania podľa paragrafu 337 trestného zákona bode 6
prečin výdržníctva podľa paragrafu 364 odsek 1 písmeno a trestného zákona, súberu s prečinom ohovorenia podľa paragrafu 373 odsek 1 odsek 2 písmeno c trestného zákona. Ďakujem. Poprosím pána obhajcu, aby sa teraz sa môžem obhajcu. Vážne som mal za to, že obžaloba nie je podaná dôvodne. Skutky pod bodmi 1 až 6. Môžem jasne. Mám za to, že obžaloba nie je podaná dôvodne. Som toho názoru, že žiadny zo skutkov pod bodom 1 až 6 obžaloby nenaplňa zákonné znaky skutkové podstaty akéhokoľvek trestného činu uvedeného v osobitnej časti trestného zákona. Ďakujem. Takže pán Daniel, viete, čo týka obžalovaný, máte právo odmietnúť výpoveď, takisto máte právo sa vyjadriť u všetkých skutkov, čo som v práci kladie zabili, a to je dôkaz môj. Počas pojednávania si môžete v mojom súhlasí nájsť zase obhajcu. Teraz môžete podávať obhajcu, čo robiť. Vyhlásite, že ste vinní, nevinní, alebo čo je kopiáni. Nepoprejte spáchaní skutkov. Tak tie prvé veci nevinný, absolútne nevinný, že nevinný sa cítim. Takže rozumel si poučením? Áno, poučením som rozumel. Využívate svoje právo odmietnúť vypovedať? Využívam právo odmietnúť vypovedať, ale využívam právo zároveň sa vyjadriť k veci. Takže? Že využívam právo odmietnúť vypovedať, ale využívam aj právo vyjadriť sa k veci stručne. Dobre. Iba, ak sa môže vyjadriť klienca v stručnosť, to vyjadri tak skutkom a vo zvyšku využije právo odmietnúť vypovedať. Dobre. Čiže si tam dáme. Keď, pardon, ja som opomenul meno prokurátora. Že som opomenul meno pána prokurátora. Dostanem si zapíšte. Znači, keď dostanem pán prokurátor. Dobre. Sú za tri, čiže nevinný. Využíva svoje právo odmietnúť vypovedať v tom rozsahu, že sa chcem sám vyjadriť tým skutkom, že nie ste ochotní na otázky po tom. Nie. Nie som ochotný na otázky. Otázky, čiže ani pán prokurátor je spomocne celý? Nikoho. Iba na vaše. Ale v tom kontexte nie, vyšetrovať som túto iba, či som vinný alebo nevinný. No, sa páči, tak sa môžete vyhodiť. Áno, slušne, pretože toto celé konanie, budem hovoriť tak pomaly, aby sme... No. To celé konanie je absolútne nedôvodné, ako by som povedal, zbytočné. Tie skutky sú popísané úplne ináč, ako sa stali. Možno aj fabulovaním prokuratúry a nevzdelanými prokurátormi. V tom čase konania boli vyvolané len za účelom umocnenia nebezpečnosti mojej osoby. A skutky sa ani nemohli stať tak, ako sú popísané. A teda ani nie sú trestným činom. Konania boli vedené za účelom môjho trestania za výkon novinárskej práce. Choď pohľad na ne môže byť akýkoľvek. Trvám na vykonaní dokazovania tak, ako som doručil súdu.
nakoľko obžalobe sú vety vytrhnuté z kontextu, vyšetrovanie nebolo dostatočne vedené. Nikdy som nebol riešený ani len priestupkovo za výtržníctvo. Máme? Tak. Možno to ešte na to drobno stane. Čiže dokazovanie je nedostatočné na to, aby vôbec súd konal. No a dáme tam ešte dobre, takéto veci ku skutku nebudem, to potom už prebiehu pojednávania, nie? Tak. Stačí? Dobre, stručne, nech to vytočne nevyťažíme súdy. Ne, ja na svoju robotu. Áno, ale tak tam by bolo treba potom premietať, ako keď budeme to rozpojednávame, premietať všetky veci, hej. Takže ten bier potom po výpovedi aj na to by poškodili. Áno, áno, po poškodení by budeme to rozporovať, ale tam treba to premietnúť celé, ukázať si vlastne, čo tu poverala prokuratúra, tak. Budem chodiť na všetky pojednávania stále ako... Jak doteraz? Viem, tak ako doteraz to bolo... Dobre, to... 20 rokov, 25 chodím stále na súdy. Skoro žiadny som nevynechal, ešte z Francúzska som chodil, keď som nabýval vždy, ako len zatiaľ vždy je výpis registra, sú čistý aj odpis. Čiže ja chodím poctivo na súdy, ja sa ospravedlňujem, že som tu párkrát ako nebolo, ako, ale fakt to bolo objektívne. Dobre, tieto veci si ešte povedať. Dobre, všetko, k veci zatiaľ všetko. Potom, čo sme predložili, nazvali to už vy, či budete pripúšťať, nepripúšťať. Čiže k veci všetko. No, posledný, keďže otázky neboli, teda nemôžu byť, keďže odmietali uvolené otázky, takže konáme sa nedá viacej, takže dnešné plány odločíme s tým, že na ďalší povedávanie predvoláme, teda v prvom kole všetkých poškodených, ale by sme nestili všetkých svetov a reálnych šanty obžalov, takže vypočujeme si. Ja by som sa vám opýtal, vy ste spomínali, že ste podali svoje nejaké návrhy a vyplnené dôkazov. No však ako vyjadrenie k obžalobe? Ja to nemám, preto sa na to pýtam. Keď by to rovno by sa nám mohol byť zaslávať, si to podanie, či som obohláme. Čak dajte mailovú adresu, my teraz zahrávam a to pošlím. Krasná prokuratúra Bratislava 1 povedňu. A vaše meno? To je zvláštne. No však ja som to posieral. Nie, to nazvo odpor to bolo. Mám tu lekár. A to je v rámci odporu, bolo zároveň vyjadrenie. 10.12.2021 sa to prezvali. No a samostatný nad týmto podaním navrhujem aj vykonanie dokazu. Navrhujem vykonanie dokazovania takéto. Áno, súd vykonáje všetky tie dokázy. Prosím? Nie, že nemáte, tak... Nie, vy máte hovno, to je samostatný návrh na vykonanie dokazovania v rámci zákonnej lehoty. Som podal návrh, áno, to je on. Týmto podávaním návrhujem vykonanie týchto dôkazov, ukážej mu skutku. Všetko, čo ste opomenuli. Dobre, mám to súdoru, či pán prokurátor, či... Nie, a to je táto jedna listina, možno no, to je tri strany toho boli asi. Ja mám jednu stranu. Ja mám úvodnú stranu. No. Nie, to, nie, tu je to, jeden, dva... Tak my si môžem, ja mám úvodnú stranu. Tri.
Viete čo, ja poprosím, že mi to doručil, alebo všetky keď náhľadujú a nedávate mi to, tak môžu vám to vyhrať. Áno? Ďakujem vám, pán kolega. Dobre. Na prestupu opračnú zvoleného, ktorý krátkou cestou doručuje prokurát Tomovi. Návrhy na výkonanie dôkazov zo dňa 11.11. Bereme taký druž hlas. Dobre, okej. 11.11. To bolo hlas uznesenia. Područuje, ktoré to má. Pána Bresa. 2. oktober. Sekundičku, mám povedať za kamizára. Môže byť. Zúra oktobra je 30 hod, výsledok 19, s tým, že obdolovaný obajca prokurátor s plnomocným cít poškodených veru, ktoré pravdom je súd predala všetkých poškodených veru a svedkov Marku Čátony a Rým Antonovina Nový Sedlák. Takže kopiu zapisnice ani spolom sa tu dostanú a dobre sa. Ďakujem. Stačí mi jedna. Jedna stačí. V prípade, jak tá puškáme? Stačí mi jedna. Dobre. Môžem to čo? Môžem sa to teda vlastne ten odpor a ten na dokazovaní? Pán kolega, asi by bolo vhodné si dať žiadosť o náhľadnutie do spisu. Prečo? Nie, nie, nie. Tak to si práci, pán Kapinec. Dobre, tak. Dobre, to nepotrebuje to potrebuje pošta. Každý si myslí, že takto povie sudcovi a daj kopiu, tak to je fakt ako. No. Si myslíš, že zastupuje Markízu, že môže všetko. Dobre, ďakujem. Počkám na chodbe už, ne? Počkaj. Dobre, či môžem aj tu? Ale potom bude on kamene znamietať. Nie len tak, také eso mať na súde. Prosím? 2. októbra. 2. Kedy skončí vlastne? To skončí o 20 rokov možno. Tak už 5 rokov to vyšetrovali. To nemožno. Za to, že poviete, že žalobu Petkovej dáte na internet, že to ma žaluje. Hlúposti. Čo, pán Kamenec, povedzte ešte niečo, nejaké pikošky. Vidíte, teraz, keby som bol sprostý, tak ja poviem, že z vás ťahne alkohol, nie? Pán Žaňo, keď sa s vami nechcem rozprávať, tak sa s vami asi nechcem rozprávať. Dobre, ale ja som myslel, že máte tú príležitosť, lebo niekedy je diskusia. Nechcem mať s vami diskusiu, ani sa s vami nechcem rozprávať. Dobre. Nepovažujem vás za slušného človeka. Dobre, ruku mi podáte? Áno, podám. Dobre, dobrý, tak pánom Bohom. Slušný som. Neželáte si ich končím. Dovidenia. Du-du-du, dupole du, dozadu du i dopředu du. Du-du-du, dupole du, dozadu du i dopředu du. Dopředu, du, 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 du,
dom.